Na budúce budeme na Ibope opekať prasa. Prasa? No, zasa, normálne. Zoberieme nejaké prasa z Drobnochovu na špagátiku, nalameme topolové drevo. Ježiš, ty chceš zabiť prasa na festivale? Fuj. No a? Troška také krvi, vieš? Vieš, aká to bude show? Možno aj ukecáme headlinera pri nejaký, čo ja viem, Eminem, ne? No, a to určite so ženu. No, a on potom proste akože kuchne svinku a potom to rozbalí, ja dovtedy narobím páhrebu a počas koncertu zagrilujeme, chápeš? Nie, nie, počkaj, neblázni, nič sa nebude zabíjať. Cica, ty mi chceš povedať, že nieješ meso? Tak ale jem. No, a to meso je, myslíš, akože odkiaľ? Ja ale jem iba šunku z obchodu, dobre? Vákuovo balenú, dobre? Ja nejem prasiatka, dobre? Cica! Tá tvoja šunčička, kým si ju kúpiš, tak začína presne ako to moje prasiatko. Prasiatka zabíja Eminem? Áno, prasiatka zabíja Eminem. No pekne, tak už ho neuznávam. Ale šunčičku papáš, že? No to kto áno? Ježiš! Vieš, aká je opichela, kým si ju dáš do úst? Koľko tej madnú chemikálie, emulgátorov a podobných hnívačky? No nedáš si radšej to prasiatko so mnou, ty sa nebuď. Až opichaná. Eminem normálne bebeho prasa, potom ho zarežeme a potom bude fasa prasa. Aj s plnkou. Eminemovou.